Čaute ľudia, tu je váš Dominik24 a dnes si ideme zahrať hru, ktorá mi určite dá pár nočných môr. Pre tých, čo to nepoznajú, je to strašidelná hra, kde musí nájsť vlastne peniaze, zváčky a vlastne musíme aj utiecť. A musí si dať pozor, lebo v tomto dome sa nachádza taká príšera, taká lietajúca hlava, čo vás chce s prepačením znásilniť. Takže odporúčam vám, zapnite si slúchadlá, zasnite svetla a poďme sa báť. Dobre, takže už sme vlastne tu. Nastavím si tu voľačo a môžeme ísť na to. Takže otváram, hovorí ti žiadny peniaz. Našiel som prvý. No a teraz, ako vidíte, je tu chodba. Našiel som aj oko jedno. A pojem sa voľade schovať a budem zbierať peniaze. Aktuálne máme teda, no, počkať, 5. dobre, 5.30, pardon. Zatiaľ máme 3 oka aktuálne a neviem, či som sa tak rozhodol, ale asi dnes rozhodne budem riskovať, takže možno žiadne oka nebudem používať, lebo toto je tak stará hra, ako viete, už od roku 2013 a túto hru som už tak dlho nehral, takže uvidíme, ako to bude. No, oko som si radšej pre istotu dal, lebo sa nachádza dole tá sviňa, takže nebudem zbytočne riskovať, aby ma tá obyčajná sviňa znásilnila a zabila ma, tak radšej sa tu schovám v strede, no. Neviem, čo to je za miestnosť, ale asi sme v strede, no. No, asi už počujem zvuky, neviem. Teraz pôjde asi sem a asi pôjde aj hore. A už ju počujem a asi preletela sa mi zdá. Takže rýchlo to môžem využiť a pôjdeme hore. Takže idem sa vysrieť s prepačným, sme na záchode, takže troška dopreti súkromia. No do piče, ja musím zdrhať do ryti, rýchlo, Čižmaria. Tá piča jebnutá. Do ryti. Ja som si myslel, že tá svinia ma znásilní, ale len tak som ju ušiel z vecka, lebo ona vie, kde to je. Ale dávajte si pozor, tí, čo to nepoznajú túto hru, keď máte hard mod, nechoďte nikdy s prepačením na hajzel sa vysrať, lebo tá svinia tu bude a presne v tomto rohe vás zabije, takže dávajte si pozor na toho, tak poviem. Dobre, zoberiem si aj safe a neviem, ešte si vytlačím oko a pôjdeme si ďalšie tie many dobrať. No Sláva už mi aj oko vytlačil, že mám aktuálne 5. A teraz budeme asi opäť, neviem či kempiť, alebo niekde sa presuniem a teraz si pôjdem vybrať nejaké peniaze. Takže 13.30. Počkať, oko si dáme. Dobre, takže teraz sa nachádza aktuálne dole. Takže ideme si zase, neviem kde. Je to príde ako temnica, tam teraz stojím a do ryti, zase ide po mne. Ježišmare, rýchlo, do ryti. Niekedy som tak vystresovaný, že neviem poriadne kam mám čo robiť, takže myslel som, že pôjde sem tá svinia domáca. Dobre, takže ono je preč a ideme teda do temnice, alebo jak to mám povedať, no tu sa podľa mňa asi aj, neviem, vyvolajú duchovia, alebo neviem, asi tak vyzerá. Do Torit teraz je aktuálne hore, takže musím si chvíľku počkať. A, no prešla teda dole. Takže musím to veľmi rýchlo prebehnúť, tak aby ma tá svinia neznasilnila s prepačením. Ale neviem ako, takže budem určite asi panikáriť. No, jasne, ide za mnou do ryti. Teraz použijem buk, takže ona ma obíde pekne. Toto si všimnite. Krásne ma obíde. Lebo nie, malo by to fungovať, ale očividne to zafungovalo, takže sa mi to podarilo. No a ja musím voľako sa dostať a no teraz musím ísť akurát do pivnice, takže som zvedavý, ako sa tam dostanem.
Ježišmaria, ona je stále v pivnici, ja som tam chcel ísť, ale ona tam je, takže musím to ako vymyslieť. No takže sa mi tak čakať nechce, ale čo mám robiť? Neviem, buď to risknem alebo nie. A zase išiel do pivnice, to je sila hento. Takže teraz by som sa asi presunul dole a počkáme, pokiaľ pôjde buď do stredu alebo hore a ja to rýchlo využijem a pôjdem dole. No, neviem, asi to risknem a ako sa schovám. No ale našťastie nejde po mne, možno ide, neviem, to je jedno. Schovám sa do tejto miestnosti a poberiem peniaz, takže mám 19,30, 20, 10 a utiekol som ich, chvála Bohu. No uvidím, možno to dám, nedám, to záleží na mne. ...21, 22 akurát, takže to je v pohode. 23. Takže máme aktuálne 26:30, takže môj najvyšší čas je ako to... No musím ešte prekempiť. No teraz neviem, či tu mám čakať, lebo niečo tu asi počujem, čo neviem. Ale risknem to teraz. 27, 28, 29 a ešte poslednú dobytí. Tu svinia sa objavila, musím sa schovať. Alebo, viete čo, risknem to asi. No, musím sa schovať, lebo nemám šancu. Ale rozmýšľam, kde by som ešte... Kde som zabudol ten jeden balík s peniazmi, niekde. Výborne, a teraz sa musím bezpečne dostať domov, no, utiec jej. Ešte si použijem asi oko, neviem, no. Teraz no doriť, toto je miestnosť, kde sa tiež môže akože vyskytnúť, takže dávajte si pozor. A ja to idem risknúť, takže ešte sem schovám. No dobre, je hore a ja to musím teraz risknúť. A zase doričiť dole, to sa mi ľúbi. No. Dobre, takže počkáme si a ja jej teraz môžem uísť. Dobre, utiekol som jej. Takže ak chcete ďalšie pokračovanie, tak dajte, nezabudnite zanechať like, odbery, komenty, píšte tam. A chcel by som už konečne dosiahnuť týchto odberateľov, takže to by asi tak všetko.